biela vrana. Ani sme sa nespýtali, či k tomu potrebuje školu nejakú. Ja nepotrebujem. Ale veď som sa ešte aj nespýtal. Si ty taký čávo, že nie, že jedno bábo šupneš, ale dve naraz rovno. Že rovno dvojičky? Peťko Cmorík, si to ty, Peťko Cmorík. Jasne. Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.